Na Slovensku sa minulý rok utopilo 115 ľudí. Najviac ich majú na svedomí tečúce rieky a naopak najmenej ľudí zomrelo v bazénoch. Pri veľkej časti tragédií asistoval alkohol. Alkohol je príčinou takmer polovice všetkých utopení ako mužov, tak aj žien. Lekári upozorňujú, že v kombinácii s vysokými teplotami sa jeho účinok násobí, čo máva vo vode tragické následky. Môže spôsobiť celkovú slabosť, môže navodiť zlý odhad jednak vzdialenosti, jednak vlastných síl. Štatistika Červeného kríža hovorí, že voda si nevyberá daň len medzi deťmi či dôchodcami. Naopak najviac utopených bolo minulý rok medzi Slovákmi vo veku 30 až 40 rokov. Najnebezpečnejšie sú pritom rieky. Najviac ľudí sa nám topí v tečúcich riekach, potom v netečúcich riekach a na priehradách. Rizikové sú aj studne. Minulý rok sa v nich utopilo až 9 ľudí, čo je 4-krát viac ako v bazénoch. Zomreli v nich najmä starší ľudia na vidieku. Keď sú pod vplyvom tým alkoholu, strácajú stabilitu a prevrhnú sa a padnú nám do studne. Väčšinu zo slovenských bazénov strážia profesionálni plavčíci a aj preto sa tu stávajú najmä menšie nehody. Pri okraji bazéna je dosť veľká možnosť pošmyknutia sa, čiže musím dávať pozor na to, aby nebehali, aby sa nestrkali. Michal Kovačič, televízia Markíza.